chodby základnej školy na ulici Viliama Paulínyho Tóta patrili v sobotu 2. marca mladým nádejným hasičkám a hasičom. Detská hasičská súťaž, tzv. Chodbovica, tento rok prilákala rekordný počet družstiev a 62. Prevažovali družstva najmä z Trnavského a Trenčianského kraja, ale do Senice zavítali aj hasiči z ďalekého Podolínca. Mimo súťaže si vyskúšali svoje zručnosti aj tri družstva najmenších pretekárov, ktorí za zdolanie prekážok dostali sladké medaily. V chlapčenskej kategórii súťažilo 36 tímov a v dievčenskej 23. V uzlovej štafete v kategórii dievčat obsadili prvé tri priečky hasičky z Podolínca, pričom najlepší čas bol necelých 13 sekúnd. Aj chlapcom z Podolínca sa darilo v uzlovej štafete. Tí obsadili prvé a tretie miesto a na druhom skončil pretekár z Borského Mikuláša. Najrýchlejší chlapec zvládol uzly za takmer 24 sekúnd. Napriek dobrej nálade a zdravej rivalite medzi súpermi však rozhodcovia museli pristúpiť aj k udeleniu trestu. Družstvo chlapcov z Rohožníka bolo zo svoje nešportové správanie diskvalifikované. V konečnom poradí v kategórii dievčat na treťom mieste skončili domáce Seničanky, druhé boli hasičky z Bošácej a víťazkami sa stali dievčatá z Rybiek. V chlapčenskej kategórii obsadili tretie miesto Bučany, na druhej priečke skončili Seničania a putovný pohár išiel do rúk hasičom z Borského Mikuláša.